Čaute ľudia, moje meno je Samonik a je tu Marko! Zdravstvujte, ľudia učeníky. Presne. A dneska je to rybací špeciál. Nie. Dneska sme sa rozhodli, keď sme natáčali veľké ryby, vnútornosti a sú tu ďalšie ryby. Takže asi tak. A dneska tu je... Zobrala aj čili? Ne. Čo tam je? Nič. Fuj. Fuj, to čo je? Ono sa to... Čo nerob? What the fuck? What the hell? Môžete vidieť, toto je nejaká masa. Daj to preč! Aha, potieraj. Nie, počkaj. Počkaj, nie. Tak ňuchni. Rýchlo. No. Mňam. Ty debil. To je skážené. Také sladké. Počkaj. Kalec. Mňam. Čo? Mňam? Ty kok. Ty pí. Pop. Fuj. Pakame. Fuj, to je vykostené. Fuj. Čo ti hrabe? Fuj. To je pleseň. Není. Čo ti? Ale fuj, vonia to. Ideme, nie? Chyť ju. Fuj. No ideme. No ideme. Počkaj. Rybka. Tak to robí. No ideme. No ideme. Kam? Ty to asi nedáš. Ako zase čo to dá furt? A ty to zase si dáš No dá, pome. Čo ti dáva? Ty kokos. Dobre, ideme. Počkaj, kosti. Ostala na kosti. Dobre. Ale vonia to dobré. No ideme, no 3. Ty sebe nedáš. Vonia to ako niečo... Paprika. No poďme. No, hej, no. Mňam. Fuj. Mňam. Fuj. Ono mi to ešte takto dole krkalo, potom sa to vrátilo. Čo ti hrabe? A to dobre slané. Mňam. Toto je s dobrou pichuťou. More, ja som zasratý jak debil. Ja som masný. Ja som to mal tu, ono sa to vrátilo. Tu som to mal. A možno žije. Možno to žije. Ono sa to, ako keby som sa išiel do grca, ono sa to tak vrátilo. To je hnusné. Mňam! Mňam. XD. Oj. A čo je tu vlastne? Tu na otvoranie, alebo čo? Čo mám v tom zabalené? Jaj. Ale ináč. Ale čuchni to. No dobre to vonia. Fú, ale tá pleseň. Tá pleseň? Vážne? To ma nezaujíma. Ešte si dáš? Dám si 3. 3. Dve. Tam je pleseň. Nechcem, radšej 2. Radšej 2. Hej. Ja nemôžem za to, že je tu tá pleseň. Fuj, počkaj, stomním. Troška čisté. Počkaj, teraz to stratilo
Ja tu mám 3. Keby si mi dal 4. Ak budem mať frajerku, tak zomrem. Marko, počúvaj. Fuj. Čo ti to kúri? No, môžem? Si zaumiel, takže si dal preč tú onu. Neboj sa, smrdí to takisto. Čo ty robíš? Nemiešaj to tu. No. Ja ich vyťahujem. Ono mi to vyskočilo z úst. Jasné. Ja som to mal tu dole a ono z úst. Ono to normálne vyskočilo. Ja ich vyberám. Ukáž. Napijem sa. Dávaj. Čo ti tak klonu? Cumlikáte. Dávaj, napíš sa. Ne, radšej zjem všetky ryby. Mám dať všetky ryby do úst? A zjem to? Nejdeš to, zbytok ryby. Ja to zjem? Ja to zjem? Tak sa napí, vyber všetky ryby, daj mi ich do ruky. A ty vypí to. Ukáž, počkaj. Fú, aké kosti. Otvor ruku. Fú, ty si debil. Ja som... Nerob, ja som tam chcel dať len tie ryby. No však daj pár. Fú, ja som totálne zamostený, Marko. Komo, Ukáž, že by sa jak dalo dobre vyberať. honiť. Taký kozač. Á. Napíš sa z toho. Napíš sa z toho. Ty sa z toho napí. Ty sa potom nenapiješ. Ja som jedol ryby, daj. Ale nemôže mi zase vyskočiť z úst. Fuj. On sa to tam hýbe! Ja sa potom hýbe. On sa to normálne hýbe, ale neviem. Fuj. Jak sa to mohlo hýbať, keď to je 2 mesiace mŕtve už? A čo som ja vedieť? Ruky mám už ako Spider-Man. Marko. Dá sa vôbec umyť masť? Fuj. Čo? Ty kokos. Polejme trávičku. Zabudli sme, Marko. Vždy polievame trávu. Ukáž, daj, ja to pozriem. Ukáž, daj, ja to pozriem. Nerob, ja to Uj. Hej. Kámo. Čo robíš? Ty kokos! Pako! Čo? Krcnutý! Čo bolo? Drbenitý. Ujdeš tady, ja polievam trávu, nevidím. Kukni! Uj. Nerob, polievam trávu. Nerob. Kukni vo videu, pako. Kuknete, ty kokos. Čo vám dáva? Čo ti dáva? Kokos, kukni, aké bublinky. Ne. Takže ľudia, toto by bol náš koniec tohto videa. Ďakujeme rybám za to, že boli také úžasné a nechali sa zjesť. No. A ďakujeme hlavne Markovi, že prišiel. Ale nie. Sledujte Atim Oficiál, Facebook. Má svoj Facebook a stránku oficiálne na Google. Presne, Google Chrome. Ale ukončím to. Ukončím to. Ryba mi čo? No. A ďakujem za každé odbery, lajky, komentáre. Ďakujem vám za zliadnutia. Ja to ukončím.
Hrabeti. Pokračovanie na budúce. No, vypí to! Čaute, pokračovanie.